Tak poďme si to nejakým spôsobom preskúmať, že k akej hodnote sa on blíži. A čo to znamená tá hodnota? Takže máme predpis y rovná sa 3 na x minus 1 minus 1. Inak povedané, x-ko, dám takúto čiarku, x-ko sa bude blížiť do minus nekonečná. Chceme to preskúmať v tých minus nekonečných hodnotách. Lebo vidíme, že ak x-ko ide do plus nekonečná, tak hodnota prudko rastie a bude brutálne obrovská. A nikde sa nezastaví. Kdežto do minusových hodnot, keď pôjdeme, tak ten zlomok v zásade môžeme písať takým spôsobom, a teraz ma trošku berte s rezervou. Keď napíšem 1 lomeno 3 na minus nekonečno minus 1. To minus nekonečno ja tam nemôžem takto napísať, ale chcem si urobiť predstavu. Hej? Chcem si urobiť predstavu, že v podstate toto bude s takými, v úvodzovkách sa to bude rovnať 1 lomeno, no a minus nekonečno minus 1 je v podstate stále minus nekonečno, čiže 3 na minus nekonečno minus 1. Inak povedané, minus nekonečno bude tu, takže len mením znamienko už. Tak to by to malo byť, áno. Lebo to minus nekonečno som dal do tohto x. To znamená, v exponente bolo minus nekonečno minus 1 a keď som to dal celé do menovateľa, tak to znamienko minus sa otočilo. Hej. Tak. Takže mám 1 lomeno 3 na nekonečno a dáme si to inú farbou. To 3 na nekonečno to je brutálne veľké číslo. To proste to ide k nekonečnu. Takže my celý ten výraz môžeme v úvodzovkách písať, akože to je 1 lomeno nekonečno. 1 lomeno úplne brutálne obrovské číslo, minus 1. A keď jednotku podelíme nekonečným množstvom čiastočiek, tak aká veľká tá bude tá jedna čiastočka? No bude skoro nulová. Takže toto číslo ide k nule. Lebo keď jednotku rozdelíme jednou časťou, tak je to jedna. Keď jednotku rozdelíme na dve časti, máme polovice. Keď na tri, máme tretiny. Keď na štyri, máme štvrtiny. Keď na nekonečnú časti, máme úplne malilinké, skoro nulové čiastočky. Takže toto sa blíži k nule. A tým pádom celý tento výraz, keď od nuly odčítame minus jednotku, sa bude blížiť k minus jednotke. A tá minus jednotka sa rovná nejakému y. A tú minus jednotku tu na teraz znázorníme. Takže urobíme takúto rovnú čiaru, ktorú predlžíme. Tak, dobre. Takže máme minus jednotku. Tá čiara ide týmto smerom. A tá čiara sa nazýva asymptota. Čiže asymptota funkcie f určenej predpisom y rovná sa 3 na x minus 1 minus 1, y rovná sa minus 1. Áno, to je asymptota. Asymptota z gréckého asymptotos znamená nepadnúť spolu. To znamená, tá funkcia, keby sme stále šli do nekonečna pre ľubovoľný prípad, sa stále k tej asymptote blíži, veľmi blízučko, ale nikdy ju nedosiahne. A je to práve preto, že tá trojka umocnená na x minus 1 sa stále zmenšuje a od toho odčítame jednotku. Ale keď jednotku odčítame od stále drobunkej omrvinky, ktorá tam ale stále je, nikdy sa nevynuluje, tak tá jednotka nepôjde minus 1, ale minus tesne nad jednotkou. Hej? Čiže tá funkcia sa bude k tej tesnej hodnote blížiť. Alebo respektíve bude sa blížiť tesne, stále tesnejšie, ale nikdy ju nedosiahne. Lebo to by 3 na x minus 1 muselo byť nulové pre záporné x, čo sa nemôže stať, lebo v menovateli nulu nemôžeme mať. No, dobre, takže máme určenú asymptotu. Vieme graf exponenciálnej funkcie, ako vyzerá. Čiže táto funkcia určená predpisom y rovná sa 3 na x minus 1 minus 1. Tak,